Ťažké veľmi hovorím sa k tým vecám vyjadrovať, alebo každá dedina, každý svoja teda žije svojím životom uzavretým a tej komunite malej. V meste je to úplne iné, tam je iný názor na to, ako je ľudí na dedinách. A človek, ktorý už prešiel, už má svoje gro za sebou, tak je to. Proti mladým ľuďom je ťažké hovoriť niekomu, kto už má život za sebou. Každý má svoj názor, len toľko. Svoje odžila, splnila. Ťažko je. Ťažko je nám z dediny, povedzme si, hovoriť niečo o živote v meste. V meste život sa úplne inými spôsobmi prenáša, ako sa prenáša na dedinách. To je už názor ľudí, ktorí vedia stavať a ktorí nevedia stavať. Ja som staval barák, ktorý má 300 m štvorcových bývacej plochy a za rok som mal postavený a stál ma 1/10 z toho, čo dneska stoja baráky. Tu. To, čo tu stoja byty, to ja postavím za to vily. Mám svoj názor. Sú stavby, ktoré doslúžili, splnili svoj účel, svoju dobu a non-stop sa to chráni 24 hodín v kuse. Pre mňa je tu moc vetra, hluku a podobné. Ideme za pracou a nám je to v podstate jedno, kde robíme. Peniaze nie sú, tak musí sa robiť. Ja som zvyklý na rodinný dom v Cichučkej ulici, klid, kde mám a podobne. Dneska sused susedovi nepomôže, brat bratovi nepomôže, každý si pýta svoje peniaze za veci a ja som mal ten problém, že ja som musel ľudí ze svojej stavby odháňať, aby potreboval som 5. do 10. Zájezd a za plácu jesť a vypiť si. Zdarma, bez nejakých finančných prostriedkov alebo náhrad, alebo ako by som to povedal. Tak ja isto som chodil zase im pomáhať v tej našej dobe, keď sme stávali v 80. rokoch. A to je dneska úplne iná doba. Nikto nikoho nepozná, nikto sa o nikoho nezaujíma, nikto nikomu nepomôže. Co bych tady postavil, bych měl peníze, asi motokrosovou trať, bych to tak viděl, a nějakou zeleň okolo. Ale na elektrobajky, asi na motokrosové motorky. A udělal bych tady velké dětské hřiště, několikapatrové, místo možná tohodle, několikapatrové prolizačky, jak se teď dělají u nás v Brně ve starých velkých halách. Asi tak bych to viděl. Pro děti, no. Protože dělat luxusní teda houzy u řeky, kde je teda krásný výhled, pro movité ruské mecenáše asi ne, no. Jako osoba asi ne. To znamená spíš takhle. Pro Bratislavary možná spíš. Jsem rád, že se tady staví, protože to znamená pro nás práci. Protože to znamená... takhle, mně se ty prosklý fasády tolik nelíbí, viděl bych v tom víc třeba dřeva, kamene. Že v ty modernější fasády v zahraničí využívá se skutečně víc přírodních materiálů i na takovýhle v kombinaci se sklem. To znamená, toto bych řekl, že ve srovnání se západní Evropou, když to vidím za svou profesi, o 10 let zpátky. A co jsem slyšel, je to pro ruské investory a asi je to spíš o vybavenosti zevnitř. No. Přijde mi to, že to stíní tady hodně, nevím, co tady bylo předtím. Protože to je prosklené a stejně takový moderní, je to náš job a jsme tu pracovně, takže pro nás jsou to penízky, takže s tím spokojený jsem, ale kdybych tady bydlel, tak těmhle typům staveb moc nefandím, teda popravdě.
Je to prý Karlovy Vary, takové slovenské, jsem slyšel, Bratislava, nevím, jestli to pravda, nebo fám. Športové záležitosti, ale skorej pre tú, ani nie na tej špičkovej úrovni, ale skorej pre tú väčšinu, bude aj tu napríklad ten cyklista, že urobiť niečo pre také športovanie, pre tých bežných ľudí, či korčulovanie, bicyklovanie, pre deti, v prípade aj ten Dunaj nie je využitý, buď pre, viacej by som tu dal nejaké také prístavisko, s tým, že nejaké výletné akcie týchto lodí. A takú veľkú diskotéku nejakú asi. Spoločenské hry pre deti a takéto. Hlavne pre deti. Sama zeleň tu bola a už není nič. Tam má betonová džungla. Nestaví takovýhle nový, všelijaký velký ohavný budovy, však to je hrozný. Zeleně ubejvá a těchto budov přibývá. Takže já jako, mně se to nelíbí moc, no. To je můj názor. A myslím si, že takových lidí je víc. Najlepší, keď v lete ideš v trenkách po svojej záhrade, ne, je to či to takáto džungla, či to...